Niekedy zažijeme, že ľudia hovoria o kňazoch, reholníkoch a o duchovných osobách ako tých profesionáloch náboženstva, ktorí sa majú starať o tie náboženské veci, ale tí bežní ľudia z ulice majú svoje starosti a nemusia až tak naplno žiť ako kresťania. A potom sa často stáva, že ten kresťanský svet ani nevyzerá taký kresťanský, že aj to kresťanské Slovensko v tom každodennom živote jednoducho vyzerá úplne inak a že dokonca ľudia si vyberajú za svojich zástupcov ľudí, ktorí či už v minulosti alebo v prítomnosti žili úplne, povedzme, protikresťanským spôsobom. Čo ty na to? Cirkev má 7 chorôb. Jedna z týchto 7 chorôb je triedna spoločnosť. Vytvorili sa behom storočí dve triedy. Jedni tí, ktorí majú moc a je to 1% alebo ešte menej, odborníci na mystiku, teológiu a na všetko riadenie celého cirkevného života. A tých 99% je ako druhá trieda, to Bčko. A títo ľudia často sa obracajú na nás, na kňazov a reholníkov ako na odborníkov, ktorí by sme ako mali všetko vedieť, a to je chybné. Som za to, aby sa zotieral, aby sa stieral rozdiel medzi duchovnými a tzv. Laikmi, lebo to je umelá barikáda. Duchovný, ich autorita a ich moc, to je hypertrofia, je to príliš veľká koncentrácia moci do rúk pár ľudí a my sa budeme musieť priblížiť k ľuďom, deliť sa s nimi nielen o nádej, ktorú nesieme, ale aj o zodpovednosť za človeka a nejakým spôsobom integrovať do tej služby Bohu aj tých ľudí, ktorí žijú v tom každodennom živote, vyznamenajú sa často v dobrom, usilujú sa robiť všetko to dobré a pekné, aby oni mali v cirkvi aj moc a mohli rozhodovať osobitne na tých úsekoch, na ktorých sú kompetentní alebo na ktoré sú už dorástli, ktoré oni riadia, aby aj oni boli cirkvou.